Ahojte, vítajte pri sledovaní dnešného videa. Dnes si vyrobíme sýr. Nachádzame sa v našej letnej kuchynke. Máme prichystané mlieko, teplomer, tu mám spravenú kávu. Potom toto vám ukážem, na čo bude. A ideme vyrobiť sýr z pasterizovaného mlieka. Takže najskôr si mlieko ohrejeme na teplotu 72,5 stupňa po dobu 15 sekúnd. Je to stredná pasterizácia a docieli k tomu, že ak by bolo mlieko niečo infikované, tak to mlieko sa tou pasterizáciou ošetrí. Tak ideme zohriať mlieko teraz. Na miešanie mlieka používam drevenú habarku takúto a vždycky pred použitím ju obarím viacou vodou kvôli baktériám. Lebo by sa mali používať nerezové, ale ja radšej používam drevené a takto to vždycky ošetrím. Mlieko treba občas premiešať, aby sa na spodku nepripálilo. Tu mám nachystané na odkvapkávanie mlieka z varešky a počkáme, kým sa zohreje. Kým sa nám zohreje mlieko, tak si pripravíme rosol. Na liter prevarenej vody dávam 100 až 125 gramov soli a potom, keď je sýr hotový, tak ešte dám liter servátky do rosolu, aby to malo takú lepšiu chuť. Teraz to rozmiešame, roztopíme sol a rosol bude mať hotový. Už máme 72,5 stupňa. Zberiem na plyne. Necháme po dobu 15 sekúnd na približne takejto teplote. Teraz môžeme mlieko odstaviť. A mlieko potrebujeme teraz prudko zachladiť. Ja si ho dám sem do umývadla. Som si tu spravil takto z tohto kohútika, som natiel hadicu. Pustím vodu, hrniec nám uzavrie otvor na spodku. A samozrejme, počas toho ochladzovania musíme miešať mlieko, aby sa nám nevytvorila koška. A teraz dostaneme mlieko na teplotu 37 stupňov. Kým sa nám mlieko chladí, tak si ideme pripraviť sýridlo. Lebo sýridlo máme v chladničke v dome. Lebo sýridlo sa musí uchovávať v chlade. Na 10 litrov mlieka by sa malo dať 3 až 5 ml sýridla. Máme 2. A 5. Dobre, sýridlo máme pripravené. Keď už máme teplotu okolo 37,5 stupňa, tak pridáme sýridlo. Zamiešame. A 20 minút počkáme. A few moments later. Teraz rozkrájame síreninu.
Spravíme krížik. A teraz na malinké kocky. A teraz tie kocky rozšľaháme. Teraz necháme sireninu si sadnúť a na vrchu nám zostane iba servátka. A few moments later. Keď už nám sirenina sa usadila na dne, zoberiem trošku zo servátky a dám ju do toho rosolu. Nech ten liter. Teraz si do pohárika natlačíme sireninu. Tak ja si to dám do ruky. Už mi to drží v ruke. A teraz vlastne rovnomerným tlakom pôsobím na tú sireninu. Som vyskúšal veľa spôsobov, ako robiť sír. Ale keď som robil sír týmto spôsobom, tak ten sír bol asi najlepší. Tak tu už mám v solnom roztoku urobené syrové guľky a tento bude nesolený a tieto si ešte dneska večer zaúdime. V tomto roztoku musia byť 4 hodiny a potom vlastne sa môžu zaúdiť alebo môžu sa nechať odkvapkať, vysušiť a dať do chladničky. Tak máme 4 hodiny čas, tak si poďme robkať niečo iné. A few moments later. A takýto je konečný výsledok.